že ti budem môcť zavolať hoci kedy, aj uprostred noci. Ale áno. No lebo inak neviem, čo budem robiť. Nebo sa budeš presne vedieť, čo máš robiť. To príde samo. Tebe to prišlo samo. Ty si stvorená na to, aby si bola matkou. Si geneticky naprogramovaná na vychovávanie detí. Ty si rodinný Rolls-Royce. Ja mám asi taký materinský inštinkt, ako bowlingová guľa. Ale prosím ťa, ja som pri prvom tiež vôbec nevedela, čo mám robiť. Luisa, keď si porodila Tomáša, o 10 minút na to mohol nastúpiť do škôlky. Ti hovorím, ty si bionická matka. A ty preháňaš. Nechajte ma hádať. Hovoríte o bábätku, že? Áno. Andrea si robí starosti o svoj materinský inštinkt. To nie je smiešné. Ale ja sa nesmiem. Je normálne, že máš obavy. Dieťa je zodpovednosť, ktorá naháňa strach. No, najmä keď najväčšia zodpovednosť, akú som v živote mala, bola mačka. Aj tá sa udusila na vlastnej podstielke, lebo som ju zabudla vymeniť. Ale tak toto je niečo úplne iné. No, máš to zapísané v génoch, dôveruj prírode. Andrea, je to tá najkrajšia vec, čo sa ti mohla stať. Myslíte? Áno. Určite. Jež vy ste taký milí. Šťastie, že vás má. Zostaneš na večeru? Nie, ja už musím ísť, mám jedno stretnutie v reštaurácii. Ale s jednou kamarátkou. No, tak v každom prípade príď, kedy budeš chcieť. A prestan si robiť starosti, dobre? Naozaj si myslíte, že budem dobrou matkou? Druhou najlepšou, po Luize. Ďakujem. Nemáš za čo. Ahoj. Ahoj. Ďakujem vám. Nemáš za čo. Ahoj. Ahoj, ahoj. Čau. Pekný večer. Pa, si super. Držte sa, pa. Ahoj, aj ty. Držkajte sa, pa. Ježiš, to bude malér. To bude peklo. Ona vôbec nevie, čo má robiť.